Thank you Ďakujem sponzorovi tohto videa a to je značka oblečenia Double Red. Utekaj na ich web, majú tam aktuálne super výpredaje a obrovské zľavy ešte ťa chcem upozorniť na ďalšiu super akciu, ktorá prebieha 28. až 30. júna. Ide o trojdňovú show na ploche viac ako 30 000 m2 na výstavisku Agrokomplex v Nitre. Zažiješ brutálnu car show. Slova Car Festival za účasti Double Red. Zažiješ tam viac ako 30 celebrít, viac ako tisíc výstavných kuskov športových a namakaných a vytuningovaných aut a motoriek. Čaká na teba trojdňový program 20. 28, 29, 30. jún, Slovakia Festival. Nenechaj si to uísť, zober svoju partnerku, akciu si určite užiješ, aj keď nie si milovník aut. stupenky už teraz nájdeš na Ticketportál, utekaj, rezervuj si svoje miesto, aby ti neušiel tvoj jedinečný víkend plný celebrít, rýchly aut, spálený kum a trojdňová obrovská show, ktorú si isto užiješ. Ahojte, moje meno je Vlado, vítam vás na kanáli, aby si vedel, vy už dobre viete, že na mojom kanáli sa zaoberám témou organizovaného zločinu, prevažne z 90. rokov. No a v posledných dňoch rezonoval na Slovensku nové filmové dielo, a to je Vojna policajtov, ktorá je presne z 90. rokov. Mnohí z vás ste isto ten film videli, ja budem veľmi rád za váš názor, keď ho napíšete do komentára čo si o ňom myslíte. A mnohí z vás ste ten film pravdepodobne ani nevideli a možno váhate, či na ňo ísť. Ak chcete dostať odpoveď hneď na začiatku videa, či ho odporúčam, tak áno, rozhodne ho odporúčam. Ak sa chcete dozvedieť niečo o tom filme, alebo čo by ste tam mohli čakať, čo vás nejak presvedčí, tak takéto informácie tu určite zaznejú, aj nejaké zákulisné informácie, povieme si aj názor kritikov, samozrejme, aby to bolo do nejakej miery vyvážené, ale určite vám neprezradím obsah filmu. To by som si ani nedovolil a odporúčam vám, keď váhate ísť na ten film, to si uzavrieme takto úplne na začiatku. Tí, čo ste na tom filme boli, tak rozhodne toto video je tiež pre vás, lebo sa dozviete čo tam mohlo byť skutočné, čo nie a možno nejaké zákulisné informácie z prostredia tvorcov, čo tí zamýšľali, ako sa vyjadrovali o tomto filme. Spravil som kompletnú takú research. Rozhodne si tento film musíme u nás na kanáli spomenúť, keďže sú nás tisíce, čo ich zaujíma táto téma a nestáva sa na pravidelnej báze, že by sa to konečne sfilmovalo. Takže tí, čo ste to videli dozviete sa, čo tam mohlo byť skutočné alebo inšpirované skutočnosťou a nejaké zákulisné informácie, takže budete vedieť možno viac, o čom rozprávam. A tí, čo ste to nevideli, tak dúfam, že sa mi podarí vás naozaj nahovoriť a ísť na ten film. S mnohými z vás som si písal na Instagrame, práve keď ste sa pýtali na nejaké otázky ohľadom toho filmu, mám reakcie od viacerých z vás, aj ste mi písali na storky, čo si o tom myslím ja. A sme sa o tom dlho debatovali, tak preto som sa rozhodol spraviť toto video a nech si z neho zoberie každý, kto chce, čo chce. Nie som nejaký filmmaker, nie som žiadny kritik, nie som ani z branže, takže si nemôžem tu dovoliť prezentovať svoje názory alebo kritiku. To ste si mali možnosť vypočuť v bonusovom obsahu k tomuto videu na platforme Hero Hero. Mimoriadne ďakujem všetkým predplatiteľom na tejto platforme, ktorí tam podporujú moju tvorbu a vďaka vám tie videá môžu vznikať. Tuto vo verejnom priestore by som si nedovolil nejaké subjektívne moje myšlienky šíriť, takže všetko, čo tu zaznie, mám z nejakej recenzie od renomovaného recenzenta alebo priamo od tvorcov možno nejakých mediálnych výstupov ohľadom tohto filmu. Nejdem tu teraz ja hodnotiť kvalitu nejakých hereckých výkonov alebo niečo, kdeže čisto ma iba zaujal ten film. Je tam mnoho postav a v mnohých tých rolách to naozaj hercovi uveríte. Musím vypichnúť Aleksandra Bartu, ktorému tá jeho rola sadla úplne neskutočne a ja som úplne zabudol, že hral niekedy niekde inde. Fakt som uveril že to je reálne živúci policajt, čo takto funguje. Na príbehu dvoch policajtov sa odzrkadluje celé východoslovenské podsvete. Viete tam navnímať tú hierarchiu asi z tých dialogov, ako to tam funguje, kto tam má aký vplyv, kto sa čomu venuje. Je to pekne prepletené tajnou službou, presne tak, ako sa opisuje, že to v 90 bolo. Tú atmosféru tam buduje a dáva aj obrovskú autoritu aj kamera a dočítal som sa, že hlavný kameraman bol Martin Štrba. To, že sa tam buduje nejaký kult podsvetia pre diváka, umocňuje hlavne to, že je to z prostredia východu Košíc, ale to tam takmer nevidíte. Nejaké dronové zábery a tak sú tam veľmi obmedzené, alebo nejaké presvetlené veľkoprestorové scény takmer tam nie sú. A celé sa to odohráva v kuticiach, v pivniciach, krčmách, bordeloch, takých temných kanceláriách a naozaj naozaj sa tam monitoruje v podstate to podsvetie. Celý dej tu určite nechcem opisovať, aby som vás nepripravil o veľmi príjemný zážitok a prekvapenie. Pôsobí to na mňa osobne a aj vo viacerých kritikách som cítil takéto naznačenie, že ten dej akoby tam prebiehal, by len na malý moment máte možnosť tam nahliadnúť na to, dostať sa kamerou a teda to svojou prítomnosťou. potom ten film naberá hlavne ten záver pocit, ako keby už ten váš vhľad skončil a ten dej naozaj sa odohráva. Jednoducho by ste sa len na malý moment zúčastnili niektorých kľúčových skutkov, ktoré, alebo činov, okolností, ktoré ovplyvnili ďalší chod, ale to svete si tam žilo. Pred filmom žije si na filme a žije si aj dlho po filme. Rudolf Biermann, je to jeho prvá režiserská skúsenosť na tomto filme, bol producentom na mnohých filmoch, má obrovské skúsenosti za svoj život. Robil napríklad aj na tej slavnej Svini, tam spolurežiroval spolu, spolu myslím s pani Svolčanskou tento film, ale toto je jeho, jeho debut, kedy to má celé sám na starosti a musím povedať na to, že to je prvotina, a je z toho takýto výsledok, tak sa slovenská kinematografia má konečne na čo tešiť, čo bude ďalej. Arpa Čolptes ponúkol predlhu tomuto filmu, je to kniha Hnev s podnázvom názvom alebo podtitulom Vtedy na východe. V tejto knihe sa objavujú trošku iné mená, iné prezývky, niektoré veci, čo sú vo filme, tam nie sú znázornené a niektoré veci sú tam viac rozobraté, viac dopodrobná. Je tiež plná dialogov a dokonca niektoré citáty, to sa sám Arpad Šoltes vyjadril, že naozaj zazneli od rôznych vecí, niektoré si tu aj zacitujeme. Spolupracoval aj na scenári, myslím, že ho aj sám tvoril, ešte pár Naď tam malo byť nejaké korekcie a viem, že ten scenár bol potom troška okresaný dejovo v porovnaní s tou knihou. Film tiež oplýva množstvom humoru. Naozaj niektorí sa nasmiali viac ako na slovenskej komédii. A je to tým humorom, je to tak brané a to je aj postava, myslím, rytmusa, že nemôže to byť brané až tak úplne vážne, pretože ten humor tam mal asi pravdepodobne tú úlohu, nech to tam troška selektuje. Stále si celú dobu za zachováva nejaký morálny charakter tento film a nie, nie je to tam, nikdy sa to nevynklo z rúk. Stále sú, tí dobrí sú dobrí, aj keď je to na hrane a zlí sú zlí, aj keď niektorí viac, niektorí menej. Vo filme Svinia napríklad sa vyčítalo, že tam tie, tie charaktery a tie medzi nimi interakcie sa vinkli producentom z rúk. A niektorí ľudia napríklad už vo finále aj za postavám začali fandiť. Čo sa v tomto filme nedieje, naozaj tá morálna stránka je tam, je tam naozaj zanechaná. Politicky exponované to nie je absolútne, aj keď sa tam vyskytujú nejakí agenti Slovenskej informačnej služby, možno je tam nejaká narážka na aktuálneho predsedu vlády v tej dobe, e, ktorý bol, ale inak e, tam nie je nič. Celý film je postupne... Po maličkých krokoch, bez vedomia diváka je tam budované napätie ako keby k nejakému pomyselnému vyrocholeniu. Ale ako som povedal, vy ako divák máte možnosť do dejúceho sa príbehu, prísť na chvíľku sa pozrieť, niečo s nimi zažiť, niečo si z toho zobrať. Ale príde čas, kedy máte odísť. Alexander Barta má hlavnú rolu, ktorú mu naozaj veríte. Fakt máte pocit, že bol niekedy taký policajt a až potom sa dal na herectvo nejak mu tam sekunduje Juraj Loj, to je ten jeho nový kolega, tiež skvele odvedená práca, taký slovanský typ výdeckého vzhľadu ako keby strašne sa, tam, strašne sa tam hodí. Možno ľudia kritizujú napríklad východňarský prízvuk jednotlivých hercov, nemyslím konkrétne na žiadneho, ale všeobecne, a tie východoslovenské hlášky, ako, ako keby možno v tej dobe sa používali, že sú to nejaké dobové, ale teraz ja sám mám manželku východňa, ako bol som s na tom filme a ten prízvuk vytýkala a vytýkala aj tie používané slova, že to sa proste takto bežne nepoužíva. Niektorí herci pochádzajú z Košíc, myslím, pán Barta sa vyjadril sám, že je z Košíc, takže jemu to išlo asi preto možno najlepšie. Ale toto je tam často tak, tak kritizované. Inak herecké obsadenie perfektne. Objavila sa tam herečka, ktorú ja osobne nejak nepoznám, Aneška Petrová. Výborne zahradná rola, naozaj o, taká tá Catgirl, čo poznáme z amerických filmov. K tomu Aleksandrovi Bartovi úplne skvele tam sedí, či vizuálne, aj charakterovo. Som prekvapený, že takéto herečky máme na Slovensku. Milá Mikulčík tam mal veľmi kratučkú scénku, iba takú malú sekvenciu a tá sekvencia na, sa dostala. Ak by ste mali vychytať nejaké píky na tom filme, tak práve táto krátka scéna je jeden z tých píkov. On tam hrá takého šéfa Albáncov a podľa toho dialógu má byť Albánec obnoho mocnejší ako samotný Berci, ktorého hrá rytmus, človek čaká, čo sa udeje a fakt má z toho plátna pocit, že tam prišiel niekto veľmi, veľmi dôležitý. Samotní producenti a tvorcovia filmu sa vyjadrili v jednom rozhovore, že zvažovali práve na túto scénu, kde zahviezdil Milan Mikulčík a mala pár sekúnd a ostane vo vás celý film, tak e, mali tam pláne priniesť nejakých originál albánskych hercov alebo albáncov. A vieme, že albánska komunita v tých 90. rokoch bola veľmi, veľmi silná. Takže takýto albánec tam mal naozaj fungovať. Viem možno aj jeho meno, o ktorom sa to udáva, nechcem ho tu nejak prezentovať, nie je mediálne známy, ale tá postava, môžeme veriť tomu, že mala byť minimálne inšpirovaná človekom takého trázenia. Jednoducho, že šéf Albáncov v Košiciach s najväčšou pravdepodobnosťou naozaj bol. Nehovorím, že tá scéna bola autentická, to určite nie. Dovol mi upozorniť na novú značku špeciálnej športovej výživy, ktorá je pre profesionálnych športovcov alebo pre aktívnych ľudí. Tieto spoločnosť Androorganics ktorá sa zaoberá svojim vlastným vývojom špeciálnych produktov, splňajú všetky certifikáty, všetkých výrobky, sami si to miešajú, vyrábajú, teda je to podpora slovenského výrobcu, slovenských produktov, ich špecializácia je na stimulanty a anabolizéry. Ak chceš posunúť svoj tréning na úplne iný level a bojíš sa veľkej ihly alebo vedľajších účinkov, ktoré ti rozhodne z Androorganics nehrozia, Megandrol, ten využívam osobne ja. Ide o prírodnú podporu tvorby tvojho vlastného testosterónu. Teda žiadne vedľajšie účinky, žiadne akné, všetky suroviny sú v tej najvyššej kvalite. Anasterol, Tribandrol, to už je vyššia liga naozaj pešportovcov, Ak zvažuješ, že si posunieš svoj tréning na iný level, toto je super medzikrok pre teba. Použiť zľavový kód, všetko veľkým a spolu, aby si vedel a získaš 10% zľavu na tvoj nákup a link dole nájdeš v popise videa. Stručný, ale veľmi kvalitný prestor tam dostala krčmárka Anna Maria Janeková a naozaj takú krčmárku by ste stretnúť asi nechceli a nie je to taký ten typický stereotypný prejav krčmárky, ako si niekto môže predstaviť nejakú staršiu žensku, ktorá sa tam naťahuje s opilcami. Tu príde úplne niečo iné a je to tam veľmi vkusne napasované dokonca tá rola ani nie je tak vedlejšia, ako sa môže stať. Na rytmus sa Patrika Vrbovského sa znesla nejaká vlna kritiky po prvých výstupoch a informáciách, že tam vôbec hrá ako hrá, že si ľudia mohli to tak pospájať a aj domyslieť, že na čo to je dobré, filmárom čisto, čisto išlo iba o nejaký marketing, aby priniesol ľudí a že on je neherec, na čo sa mu dáva takýto priestor a že potom si bude veľa myslieť. A všetky takéto komentáre som videl, aj normálne, tu písali ako v článkoch keď sa ešte riešil ten film pred jeho premiérou. Dokonca bolo mňa na rozhovore a mnohí ste tam na ňo nejak ho hejtovali aj za to, že si tam tak sebavedome dovolil povedať, že chce byť hercom a takýmto príležitostiam sa vôbec nevyhýba. Pán Birman sa vyjadril, že ani nezvažoval, aby to dal niekomu inému. Od začiatku úplne na prvú to mal tú rolu spravenú alebo si dosadil do tej roli Rytmosa, údajne to malo byť bez castingov a naozaj ja ako divák musím povedať, že rytmus mi tam absolútne nejako nevadil. Neišlo tam úplne o nejaký fenomenálny herecký výkon, Ty, čo viete, viete. A nemyslím, že neišiel, že by sa mu nepodaril. Ja tu nechcem nikoho nejak hodnotiť po hereckej stránke, to mi neprináleží. Ale ak ste ten film videli, tak môžete zhodnotiť, že to, čo tam malo byť, v takom množstve, akom to tam malo byť a čo sa od toho čakalo, tak to všetko bolo doručené. Preto úplne verím tým tvorcom, že si stoja za tým svojím rozhodnutím. Podobné rozhodnutie, alebo rovnaké, bolo aj v prípade Alexandra Bartu. Udania tú hlavnú rolu toho vyšetrovateľa nikdy ani nezvažoval pán Birman, že by dal niekoho iného. Bolo to právno pre neho. Išlo iba o to, k tomu bude sekundovať v tej roli o, tej ženskej, ženskej, role, ktorá nejak paralelne s ním putuje celým príbehom tým filmom. Údajne sa tam hlasilo 26 herečiek, takže bol 26 kamerových skúšek, že ako vizuálne to sedí a, a charakterovo. Aj veľmi rýchlo vyselek vyselektovali tri a nakoniec sa rozhodli a musím povedať, že veľmi správne pre Anešku Petrovú. Istého inžiniera, doktora doslova tam hral Adi Hajdu, lebo on bol prezývaný doktor údajne v tých vypovediach, mafiáni e, ho nazývali doktor, mali si stretnutie s doktorom, doktor povedal, doktor kázal, tak tento človek bol námestník Slovenskej informačnej služby, mal tam rozhadzovať karty. Hej? Teda viacerí tí bosovia neskôr dosvedčili, aj v rátane Mikuláša Černáka, že s takýmito ľuďmi od e, tajnej služby sa mali stretávať a mali sa tam dohadovať nejaké veci alebo ťahy, ktoré skôr či neskôr mali dopad, celkový dopad na to podzvete. Že sa tí mafiáni v podstate po väčšine pozabíjali medzi sebou. Tá rola Ivana Lexu je tam tak epicky braná, to sa mi troška nepačilo, je to taká ako keby záhadná postava v nejakej zrúcanine, ale práve tento človek má symbolizovať, tak som to vydedukoval ja osobne, to je môj subjektívny názor, nikto tam pána Lexu nespája s ničím ale že to tam mal byť ten najvyšší, ktorý dal rozkazy. Za, ne, za ne k nemu si chodili pre to požehnanie a pre tie inštrukcie. A on to mal tam inštruovať celé to dianie. Kto môže, kto nemôže. Tak tam je paralela na šéfa tajnej služby v 90. rokoch. Tiež aj tí dvaja vyšetrovateľia v hlavnej roli tak údajne doteraz sú žijúci tí dva vyšetrovateľia a naozaj spolu pracovali na prípadoch spájanými s organizovaným zločinom na východe. Samozrejme, to asi nebola taká dvojka, ako je zázornená v charakteroch postav v tomto filme, ale jednoducho dva vyšetovateľa, ktorí naozaj vyšetovali zločin pod svetí na východe Slovenska v 90. rokoch, naozaj žijú a má, mala to byť taká nepriamá predloha. Rytmus Keďže tam symbolizuje nejakého bosa hlavného, ktorý tam tiež do istej miery meša karty, rozdáva obalky plné peňazí, aj, aj tým, aj tým ľuďom na oboch, na oboch stranách alebo na, na oboch miskách váh, tak tam je paralela s Robertom Holubom. Podtrhuje to skutočnosť, že tam prišlo k usmrteniu policajta a to usmrtenie bolo následne narafičené ako dopravná nehoda. V reálne sa to tak malo stať, ale sa to aj vyšetrilo ako dopravná nehoda. Iba niektorí novinári boli proti tomu a tiež prvýkrát s tým vyšiel na svetlo sveta myslím si, že Milan Rajchiel v dokumentoch, ktoré boli robené pre Slovenskú televíziu, tam to zaznelo asi na verejnosti prvýkrát, že takáto vec sa mala, mala udiať, že to malo byť celé troška inak. A teda vieme, že Robert Holub naozaj mal svoj vlastný erotický salon, kde prišiel policajt robiť nejaké problémy a prišiel tam o život tým, že to Holub išiel s ním vyriešiť. Malo to byť údajne tak, že ho mal zabiť ranou ako nechťac. A potom sa to snažili len tak narafičiť na nehodu, aby to ututlali, aby z toho neboli zbytočné problémy. No a cez tie kontakty a cez tú dobu, aká bola vtedy a to uplatkárstvo sa im to malo podariť. A preto sa dá rytmus brať, ako keby hral že je Roberta Holuba. My sme to už naznačovali aj v rozhovore, kde sme sa o tomto rozprávali. Dokonca sa tvorcovia vyjadrili, že aj ten priestor erotického salónu, čo je vo filme, kde sa má udiať určitý skutok, naozaj sú priestory erotického salónu, ktorý sa vtedy mal volať Evelyn, to reálne, taký teoretický salón Evelyn vlastnil Robert Holub a naozaj v tých prestoroch mala by tá scéna aj natočená. Pretože celý ten príbeh je relatívne dosť dlhý, má to 150 minút, 151 presne. Je mnoho takých e, sekvencií, malých scén, drobných, ktoré sú pravidelne divákovi vydávkované a buduje to celý kult toho filmu. A jedna z tých scén je rola, ktorú zahral Pavol Pleučík. Tam ide o určitý incident s podnikateľom vplyvného vplyvným hotelierom v Poprade, ktorý mal na krku nejaké finančné alebo nejakú ekonomickú trestnú činnosť. Tam už vieme paralelu, ja si to dovolím tvrdiť otvorene, na Milana Reichela. Hej, tak to je hotelier odsúdený za takúto činnosť a netají sa tým úlohou tvorcov ani zámerom, oni to sami vravia, nebol dokumentovať nejakú reálnu skutočnosť, nejaké reálne postavy, ktoré vtedy žili a nejaké reflektovať to, čo robili. To vôbec. Pán Birman napríklad hovoril, že jemu sa aj ponúkali nejaké podklady, aby si naštudoval, čo sa tedy vďalo v 90. rokoch, ale on to odmietal si naštudovať, aby nebol nejak podvedome, tlačený alebo aj vedome k tomu, že urobi to tak, ako sa to naozaj stalo. Scenarista je Arpa Čoltes a to je investigatívny novinár, ktorý písal, jeden z mála, ktorý písal v tej dobe o veciach, ktoré sa vtedy diali, tak on si môže dovoliť do toho príbehu zakomponovať nejaké veci z tej doby, z toho obdobia, čo si pamätá, alebo čo sa stalo, alebo to naznačiť. Veď sa to dialo aj v predošlých odielach, napríklad Svinia, Kniha, Meso a tak. Ja osobne si spájam rolu, ktorú tam zasa super zahral Marian Mitaš. To som ani neveril, že takáto rola mu môže tak super se seknúť. A ide tam o istého akoby povedzme zabijaka, nechcem veľa prezrádzať, ale má tam hrať, alebo hrá tam rolu takého zabijaka a tam je zasa paralela na Jozefa Roháča, ktorý bol prezývaný Čapica a je to nájomný vrah, ktorý robil pre mafiu, mafiánske skupiny a gengy, robil vraždy na objednávku, dokonca sa tým živil aj v zahraničí, v Maďarskej republike, tam je aj doteraz odsudený. V mnohých videách sme si ho spomínali a ešte si ho aj veľmi intenzívne pospomíname tak je tam paralela na ňo, že on bol taký samotár, mal zbierku čapíc a išiel si, býval na takom zámočku, sa tomu hovorí doteraz, malo to byť v Leviciach. Takýmto zbierateľom bola aj postava vo filme, mal pôsobiť tiež ako samotár, dokonca jazdil na motorke, takisto ako roháč. Sú tam určité veci, ktoré táto scéna naznačovala, čo sú reálne spájane so zabiakom prezývaným Čapica alebo potka. A Patkaň je aj názov Krčmy, kde sa tam odohráva určitý dej filmu. Naozaj taká Krčma Patkaň mala existovať. Myslím, že na sídlisku KVP v Košiciach, kde sa táto sebranka, vexláci, vagabundi mali stretávať. Či ste mali možnosť, alebo máte možnosť vidieť človeka, ktorý je tam pomenovaný pán Tatier. A tu je určitá paralela s reálnym človekom, ktorý žil, už nežije a to je on, to je ženba Človek pokladaný za člena východoslovenského podsvetia, povedzme. Neviem, či teda pokladaný, nebol za nič odsudený, mal tam iba, myslím, obžalobu za nejaké vydieranie, ale tak sa mu vo všeobecnosti hovorí, médiá sa tak o ňom vyjadrujú, že mal mať úzke kontakty a, a možno aj kšefty s ľuďmi z tohto. Z tohto prostredia. Jemu sa hovorilo pán Tatier a to hlavne preto, čo, čím sa samé tají, že so svojou partiou, alebo teda SBS-kou, strážili parkoviská z jazdoviek a hotelov a, v okolí a právo aj v Tatrách. Arpa Čoltes dosvedčil, že použitá veta bola reálna citácia práve Ondra Žembu. Ja poznám si skárov. Všetko ti slúbia, všetko ti vezmu, aj život. Záhadný dokument podpísaný priamo pred sedom vlády, čo účinkuje v opisovanom filme, tak reálne takýto dokument mali nájsť pri domovej prehľadke jednej osoby, ktorá nebola členom podsvetia, ale bola veľmi kontroverzná a pokladaná za osobu, so veľmi blízkými kontaktami a pravidel na pravidelnej báze sa mal stretávať aj s so nejakými predstaviteľmi, tými poprednými predstaviteľmi slovenského podsvetia. Záhadný dokument dával jeho nositeľovi obrovskú moc. Pozorné oko a možnosťou ucho si všimlo aj telefonický dialog, ktorý bol reálne nahratý z odpočúvania. Zaznieva aj v tomto filme. Divák, čo sa o to nezaujíma alebo to nezažil vtedy, aké bolo obrovské halo okolo tejto nahrávky, tohto odpočúvania, hlavne keď to bolo zverejnené, tak si to nemal, nemal možnosť všimnúť, ale ak budete mať možnosť si to pozrieť uh, niekedy ešte raz, tak uh, si všimnite tento moment. To je reálna, autentická nahrávka, uh, kde rozpráva do telefónu priamo šéf Slovenskej informačnej služby v tej dobe v 90. rokoch Ivan Lexa. No a táto nahrávka bola použitá aj vo filme. Film mal mať celkový rozpočet, čo som sa dočítal, zistil informáciu, lebo ma to zaujímalo, asi 1,4 milióna eur. Celkovo tam je obsadených asi 80 Hz, 81 by to malo byť presne. 350 až do 350 je tam komparz, komparzistov, komparzových hercov ktorí tam mnohí z nich boli bez zároku na honorár len za to, že, si mohli, že mohli mať VIP vstup na obrovskú premiéru, ktorá sa udiala na štadióne Stiláreny v Košiciach. Takáto premiéra v slovenskej kinematografii nemá obdobu. Prišlo tam 4 tisíc ľudí, z očakávaných asi 6 alebo 6,5 tisíca a takmer 3 tisíc ľudí malo byť platiacich pretože tá zvyšná tisícka alebo tisíc niečo tam priniesli ľudia ako svoj doprovod, členov svojej rodiny alebo svojich partnerov, práve ľudia z komparzu, aby si to tam mohli užiť na jednom koberci s tými hereckými hviezdami. Táto premiéra bola veľmi vrúcne prijatá a podľa tvorcov splnila ich očakávania. Druhým pridúženým efektom tejto premiéry mala byť aj marketingová stránka, podľa tvorcov očakávali a zjavne sa to tak aj naplnilo, keďže je obrovská účasť na tento film. Za prvý víkend viac ako 40 tisíc ľudí naštívilo tento film a stále čoraz viac naštevuje. Tak ich zámer bol, že tie tisíce ľudí, ktorí prídu na premiéru, svojim ústnym podaním to zeferujú svojom okoliu a takto budú motivovaní aj ostatní ľudia prísť si pozrieť ten film. Pretože nie je nič iné akýkoľvek marketing môže byť, ale nič nie je tak efektívne, ako keď vám odporúči film samotný váš známy. Lokácie, kde bol točený film, sú Košice a okolie Šaca. Myslím, že tam mal byť Lučenec a nejaké veci sa brať aj z Prešova alebo zo Spiske Novej vsi. Premiéra bola 1. februára, no pôvodná bola plánovaná pred voľbami, ktoré mali reálne byť. Ale keďže bol predčasný termín volieb, filmári nestihali vyprodukovať do finálnej verzie tento film, v septembri minulého roka, že to by bolo nemožné, tak sa rozhodli ho dať tak či tak v tomto období. Alexander Bartavaj musel natrénovať plávanie, špeciálne nejaké športové aktivity si nasadiť, keď sa pripravoval na tú svoju rolu, aby ju vedel čo najautentickejšie zahrať, tak ako si predstavoval a s výsledkom je veľmi spokojný. Tak sa vyjadril nielen on, ale aj ostatní tvorcovia a mnohí teda už diváci. Tiež tam boli použité špeciálne efekty a jeden z nich sa mal celkovo nahrať, ide konkrétne o jeden výbuch auta a to mal, mali tomu predchádzať tri skúšky a malo mal sa to podariť úplne na prvýkrát celé natočiť. Tiež tam bolo použitých viac ako 25 dobových aut. To sa aj v kritikách, keď musím spomenúť kritiku, vyčítá, že to aby no, film navodil 90. roky, nestačí dať na starú favoritku. V tomto prípade, napríklad tam veľmi mi byl do očí nabliskaný žiguliak alebo nejaká lada. Bola nablískaná až moc, aj na tie časy pomery, aj vtedy keby bola nová si myslím. Veci dobového charakteru mohli byť využité vo oveľa väčšej miere. Mohlo, mohlo by tomu dané viac priestoru, takisto ako dobová hudba, dobová nálada. Hudba, myslím, ktorá zaznieva v kluboch, na diskotékach, kde je točených niekoľko scén tak, že mohlo, mohlo tam byť nejaký kvalitnejší výber. Hrajú tam obrovské 90-kové hity, no ale niektorí kritici sa domnievajú, že tými hitmi, charakteristickými hitmi malo byť, alebo pesničkami malo byť niečo úplne iné. Že sa to viac dalo dotiahnuť do detailu. Pri realizácii tohto filmu malo byť prítomných 10 skutočných policajtov, konkrétne kuklačov z elitného komanda a tiež 8 kaskaderov, ktorí pracovali na vizuálnych efektoch a všetkých bitkách a tak podobne. Katarína Štrbová Beliková pripravila tiež náročné kostýmy pre všetkých hercov. Je tam asi 80 dobových kostýmov. Celé natáčanie filmu trvalo 33 dní a v 31 z nich mal byť prítomný Alexander Barta, tak vieme predpokladať, že je pravdepodobne náročné natáčanie. Vzhľadom na to, že mnohých hercov mali požičaných aj z divadla, takže tvorcovia filmu, producenti alebo organizátori museli veľmi dobre časovo zosúľadiť tie veci, keďže sa celý film točil na východe. Ja ešte raz spomínam, že by som si nedovolil kritizovať film, ale určite si vypichnime aj nejakú kritiku, aby potom ste mi nevypisovali do komentárov, že som tu spieval o nejakom filme, vy ste na to boli a že ste sklamaní. Treba poznamenať, že retoštelizácia 90 rokov nie je zlá, avšak mohla by byť lepšia. 90 nám vo vojne policajtov pripomínajú najmä dobové autá, oblečenie a občas aj hudobná zložka. Avšak na popkultúrnych odkazoch by sa dalo ešte popracovať. Na druhej strane, herci odvádzajú skutku slušnú robotu. Najviac zaujíme asi Alexander Barta, hlavnej úlohe, ktorý pôsobí uhrančivo a autentický. Divák mu verí, že jeho postava si na raňajky proste dá pohár vodky a vydá sa do ulic zaháňať zlošincov. Juraj Loj, ako jeho parťák, skvelé sekunduje a v nemalom momentoch si pozornosť krádne pre seba. Výborný výkon odvádza aj Eterická Aneška Petrova v roli mladej lekárky. Patrik Rytmus Vrbovský je ako mafián Berci, trefne obsadený, jeho postava má viacero vtipných replík, aj keď miestami skôr pôsobí ako by hral sám seba než postavu lokálneho gangsta. Komických momentov a hlášok je vo filme viacero a treba podotknúť, že dielu veľmi svedčia. Vojna policajtov nie je len bezmyšlenkovitou mozaikou bizarných príbehov, ale aj vďaka Šoltesovmu originálu je jasne príbehovo ukotvená. Okrem iného, tak až na určité viac či menej vypuklé problémy dramaturg drží viac pokope ako predchádzajúca snímka svinia. Ako Vrbovský aj sám priznal na predpremiere, niektoré repliky okrenil práve šťaňatejším a uveriteľnejším slangom, ktorý ale vo finále nerobí z Berciho plastickejšiu postavu, ale len väčšieho rytmusa. Zatiaľ, čo mozaikovosť príbehu na jednej strane ťahá príbeh pred, Počasie sa divák panoptiku postav môže strácať. Stačí, že sa postava jedného z mafiánov pomenuje prezviskom a nie prezivkou a divák, tak môže byť z časti vytrhnutý z imerzie, pretože sa musí sústrediť na to, o kom sa postavy vlastne rozprávajú. Zatiaľ čo kniha vyobracia charaktery zo všetkých strán. Vo filmových mantinoloch sa im nedostane niekedy toľko opačerí, ako by bolo potrebné. Akčná stránka prekvapilo funguje, aj keď režisér niekedy lepí zábery do rozmazaných montáží, ktoré akoby využíval ako barličky pri stratenosti v choreografii. Na druhej strane, v niektorých pasážach zasa pohyb kamery je dokonalým parčákom a spoluhráčom frenetického dela na placi. Taktiež vidieť, že Birman má napozerané a vie, ako to na placi funguje a vďaka jeho dlhoročnej producenskej kariére. Jeho režijný solo debut remeselne zvládol a dokonca niektoré scény z hľadiska budovania napätia zvládol ako svetový majstri. Tvorcovia, konkrétne aj pán Birman, sa vyjadrili, že tento film je rovnako pre pamätníkov doby, aby si zaspomínali, aké to bolo žiť v nepráví, v respektíve bezpráví a v neslobode, zdánlivo predávanej za slobodu. Lebo tie 90 ky zase neboli také slobodné, ako sa uvádza. A tiež je to pre mladého diváka, ktorý nemusí byť pamätník tej doby alebo nemusel zažiť, ale aby vedel si predstaviť, aké to je žiť v nepravi a v neúplnej slobode. Najnovšie môj obsah v audioforme môžete nájsť už aj na Spotify. Link je dole v popise videa, takže kto má rád skôr takú audioverziu alebo si to vypočuť nejakou formou podcastu, prioritne tam budem dávať rozhovory a videá len také nejaké dôležitejšie alebo závažnejšie, takže určite ma môžete počúvať aj na Spotify. Link dole v popise.